aby už prišiel ocko. To aj ja chcem. Už teraz musí prísť ten ocko. Nepindaj. Ale ja chcem, aby sa ocko vrátil. Nekrič do mňa, lebo inak všetkých ľudí zobudíš. Prečo ste nás zobudili? Prečo ste nás zobudili? Prečo ste nás zobudili? Si robíš srandu. Pozri, tam kostra tancuje. Ale mne je to jedno, ja ti dačo hovorím. Ty si sprostá mama, nenávidím ťa! Čo si to povedal? Že ťa nenávidím! Máš zaracha, nepôjdeš ani na telku, ani na svoj tablet, proste máš zaracha! Nenávidím ťa! Si tá najhoršia mama na svete! No uvidíš, keď prídeme domov. Ja už tento otázky prišiel! Ahojte, kde je otecko? Kde je otecko? A tvoj syn, kde je? Mama, ale nestará sa, čau. No tak dobre, ahojte, nech sa dobre máte. Tá kostra je fakt super. Ježiši, teba mám strašné nervy. Prepáč, synček, že sa do teba skričala. Vyzerám pekne? Asi si budem musieť v ďalšom dieli nájsť muža. Čože?